hercov. Keby to bolo herečky, tak... Ale mám veľkú radosť, že... Mám veľkú radosť, že, tak ako som spomínal, tí príchodzi a odchodzí, že spoluprácu na tomto projekte prijal jeden náš bývalý študent katedry hudby, a to Štefan Valach, ktorý zbehol oproti cez cestu na Slovenskú poľnohospodársku univerzitu. Napriek tomu myslím si, že hrať nezabudol a presvedčí vás o tom v tomto projekte, ktorý sa volá RAB. Okrem Štefana Valacha v ňom hrajú Dominik Sedláček a Radka Bujnová. Je to v takejto trojke. A je to taká... Milostný trojvoľník, neviem, na čo ste mysleli vy. A je to problematika, teraz už trošku vážnejšie, je to problematika autizmu. A pohľad týchto dvoch tvorkín tohto projektu na autistickú problematiku, alebo problematiku autizmu a začlenenia do spoločnosti, takzvanej socializácie. Príjem integrácie, áno. Takže príjemný zážitok. Nejaká slopašnica nám sem prišla na to. Čo ma neazmi ty špaky, sem som ti povedal voľačo o tom. Teraz sledujte, pani. Čaves. Si aké plavočky športové nahodila. To ti mama šila. Prosím. Tak to sledujem od baru ďaleko hľadom a pozerám, že voľako sa nudíš asi, takže už si tu sama, že sa ti prihovorím troška. Ja tu nie som sama. Ty si tu s týmto? Som tu s ním. Sa tam na ňom zabávame s partiou, že aký je. Kúkaj. Čo? No mohol by sa baviť aj troška tichšie, lebo mi to tu morálku rozhadzuje bare. Že ti to tu... Čo? Že nám to tu vadí. A čo ja s tým mám?
Nejaký vnímavý. Čo robíš? Čo ja viem toto? Spanila jazda! Batman naháňa svojho úhlavného nepriateľa Dvojtvára a Dvojtvár utíká. Auta idú uličkami a Dvojtvár naráža do Batmanovho auta letia do priepasti a baby strašne kričia. Pani, čo ja s ňou spravím? Odmeraná voľaká. Počujem ma, ty si mi vždycky pravdu povedal. Tam som to zavil a rekl jej, predstaví mi vyčúra do piesku srdiečku. Ja vieš. To je aký pešačisko, čo? No, tak to vidím. Počujem, ty čo si aká malovravná ku mne? Ako ku komu? Jako ku komu, ako ku mne? Napríklad. Čo sa tu jak čvach a bublinkuje si tu? Jak ti koška zíde z noh? Nechceš ísť cikať? No ten už sa podľa mňa vycikal. To nie je tvoj problém. Ko, ty si čo, frajerka alebo čo? Nie som jeho frajerka. Čo, chovateľka? Pestunka. Akože si ho pestovala, však ja si ťa popestujem. Auta dopadli do priepasti! Batmanovi prichádza na pomoc jeho super parťák Robin. Vyťahuje super laserovú super pištol a strieľa. Ale Dvojtvár sa uhýňa a baby stále strašne kričia. Baby strašne kričia! Počujete vy čo po sebe, ak pozeráte furt? Veď ty čo bereš mňa? No nebere. Čo keby si tu nechala toho blbca a išla so mnou pri bar? Dá mi potom pokoj? No myslím, že áno. Tak poď. Čo? A čo mi naleješ? To záleží od toho, na čo máš chuť. Pijem Martiny. Tak povedz tomu blbcovi pri bare, nech ti naleje. No ale ja sa s ním nechcem rozprávať. Normálne povedz, nech ti naleje a my pôjdeme niekde preč. Nalej mi Martiny. Na. Dík. Ale vieš, keby si mi ich dal sám, tak ja sa ti odmením. Áno, a ako? Poď. Ja sa na to môžem vysrať. Ty mi tu čo behaš obuty? Som ti povedal, že si má putevi. Batman prehral svoj boj. Jeho parťák Robin prišiel o hlavu. Nepomohla im ani ich superlaserová superpištoľ. Batman sa rozhodol odísť. Navždy. Zase si vybil tie poistky.